Tu sa nachádzame v zázemí, v ubikácii hien. Všetko je tu robené tak, aby proste tá práca toho ošetrovateľa bola maximálne zjednodušená, urýchlená a napriek tomu aj, aby zvieratá mali určitý komfort. Takže každá tá hyena tu má svoj taký kotec. V prípade nejakých zdravotných problémov vieme ich rozdeliť a každá bude mať teda samostatnú izbu. V prípade, že by napríklad tam dochádzalo k tomu, že nejakú tú hyenu, nejakého toho člena tejto trojice tí ostatní utláčajú, čo sa týka napríklad prikrmení, tak ho tu vieme potom individuálne nakrmiť. Takisto, keď potrebujeme podávať lieky niekomu z nich, tak si ho tu oddelíme, dostane mäso, v tom sú lieky, sám to zožere, potom môže ísť k ostatným. Takže takto je to dobre rozdelené, no a tým pádom my tu môžeme s každým tým zvieraťom individuálne aj cvičiť. Takže teraz si ukážeme, že čo vlastne to znamená. Takže prvé dostanú takúto štartovaciu dávku, aby sme ich trošku nabudili, že za čo dneska budú pracovať, pretože oni samozrejme zadarmo by nerobili. Tak, a tu máme, toto je tzv. Target. Je to obyčajná florbalová loptička na obyčajnej tyčke, nič zložité. Ide o to, aby to zviera videlo nejaký bod, ktorého sa má dotknúť. Stačí teda cez pletivo, samozrejme. No a tu máme píšťalku. Keď sa tá hyena dotkne tej loptičky, zapískam, to znamená, že poviem výborne, prichádza odmena. Prečo pískame? Pískame preto, že keby sme sa tu striedali viacerí ošetrovatelia, tak to slovo výborne, alebo tú pochvalu, každý povie ináč. Možno ani ja by som ju dvakrát nepovedal rovnako, hej. Kdežto to pískanie je zvuk, ktorý je u každého rovnaký, v každej chvíli je rovnaký, každý keď pískne, je to rovnaké. Takže tým sa potom ten signál stáva taký zrozumiteľnejší a ten tréning sa urychluje. Takže si teraz ukážeme napríklad tohoto Joeyho. Takže na úvod také rozohriate, aby on vedel, že a keď ja zapískam, on vie, že už sa niečo veze. No a teraz by sme chceli napríklad si pozrieť to jeho zranenie, ku ktorému minule došlo, takže si ho takto... Čiže on v tej polohe čaká, až pokiaľ zapískame. Keď by sme mu chceli pozrieť brucho, tak zase dáme sem ten target niekde a on nám ukáže brucho a čaká, až teda... A keď zapískame, vie, že teda je odmena. Zuby ešte vieme pozrieť, to je veľmi dôležitá vec. Ale najkúš. Takže tak by sme mu vedeli skontrolovať, keby napríklad sme videli, že má krvavé ústa alebo niečo není v poriadku. Vedia toto všetky naše hyeny, avšak každá je na iný signál, pretože ja keby som pískal jemu, tak títo počujú pískanie, ale nedostávajú nič, takže tam by to potom vyhasínalo. Takže každá tá hyena je na iný signál učená. Tuto Laurel je napríklad na zvonček. Hej, takže každý je naučený na signál, ktorý pre tie ostatné hyeny v podstate nič neznamená. Teraz sme poupratovali výbeh. Samozrejme,
hyeny boli zatiaľ zatvorené, aby sa s tým ošetrovateľom nestretli, to by nedopadlo dobre. No a teraz tie hyeny pustíme do výbehu, aby ich videli návštevníci. Predtým, než ich sem pustíme, tak ja tu porozhadzujem kúsky mesa. Jednak, aby oni si ich hľadali, aby proste mali takú trošku zábavu. Za druhé, to v nich podporuje to, že oni hneď vybehnú. Že my nemusíme čakať, že teda kedy sa im uráči opustiť tú ubikáciu, lebo tam potrebujeme teraz poupratovať. Aby sa tá práca ošetrovateľa zrýchlila, tak tie zvieratá musia proste trošku fungovať. Takže oni ochotne, veľmi radi vybehnú, vedia, že ich tu čaká mäso a my nemusíme proste ich tam prosiť, aby išli do výbehu. Takže teraz tu porozhadzujeme tieto kúsky, je to bravčové srdce a hovädzie mäso. Takto rôzne. V podstate tým, že každý deň sa im to nejak tak ináč rozhádže, tak oni nevedia, že prvé idú tam k tomu stromu, druhé idú tam k jazierku. Vždy je to mäso inde, takže oni niekoľko minút vlastne tu budú krúžiť po výbehu, aby teda mali pocit, že už našli ozaj všetky tie kúsky a tým sa zabavia, rozpohybujú. Je to určitá forma enrichmentu. Enrichment je cudzie slovo, ktoré nám označuje niečo ako obohatenie toho života zvierat, ktoré sú v zoologických záhradách. Samozrejme, tento potravný enrichment je asi najobľúbenejší u zvierat, pretože vždy za tým je nejaká odmena za tou ich aktivitou, ale teda poznáme aj iné veci.